Takže vidíme príslušníka, ako oblieva automobil. Pripravuje zapalnú zmes, ktorá je ľahko zmetlivá, odnáša nádoby do bezpečia. Takže musia byť dodržané všetky bezpečnostné predpisy. Príslušníci nalieka ochranné rukavice, dáva si dole štít. Zapaluje pripravenú paku. A následne zapaluje automobil. Takže necháme chvíľu automobil, nech sa rozhorí. Tým prebieha akože nahlásenie výjazdu. Je nahlásený požiar osobného dopravného automobilu. Poprosím ľudí, nech trošku odstúpia. Dym je toxický, karcinogénny. Príslušníci budú zasahovať autonómnych dýchacích prístrojov. Takže požiar je nahlásený, hasiči majú vyhlásený poplač, pripravujú sa nástupujú do auta. Vidíme ostražné zvukové a svetelné zariadenie. Auto je vyplotované v bezpečnom priestore, kde nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Vidíme gradáciu požiaru. Hasiči za pomoci vysokého tlaku hasia automobil. Vidíme, že každý z ním automobil vysokého prístroje. Thank you.
ďalšia treba z okladní podstrápať vodou. Aby sa s tým odjakujúci opäť nezúci vyhrval vládku. Následne, keď je požiar uhasený, veliteľ zásahu skontroluje priestor. Ukončuje zásah. Následne sa príslušníci spalia. Pripravia na odchod. V tomto chvíľu vám ukážeme hasenie za pomoci strednej peny. Takže opäť si pripravíme automobil na zapálenie. Takže ďakujeme hasičom z Prievidze za ukážku. Opätovne znovu zapálené automobily a k ďalšiemu zásahu sú pripravení hasiči slovenského útvaru 1056 Zemianskej Kostolany, ktorí vám ukážu hasenie penou. Takže automobil sa znovu rozhára. Bude to trošku komplikovanejšie, pretože pôsobí efekt vody. Ten horľavý priestor, ktorý horel, bol opladený. Ale automobil sa postupne zapálí. Ešte je tam dosť horľavých látok, ktoré sú schopné zničiť sa a horieť. Musí sa nám trošku odpariť aj voda, ktorá tu osadí na tieto materiály. Aspoň vidíme, že požiar bol dôkladne uhasený. Pozeraj, Leonko, auto horí, aha, vidíš? Ale
ty bol silný a ťa je to slabo. Dobre, ja poprosím hasičov vojenského útvaru 1056, aby dohasili horiaci automobil. Si musia pretnúť ovládanie do zadnej časti. To je sila. Vidíš to, Leonko? Poprosím ľudí, aby trošku odstúpili, aby na nich neprchol niečo z tej chladiacej látky. Takže chvíľku trvá, kým sa penotvorný roztok premení na penu. A teraz vlastne vidíte hasiací efekt, ktorý prebieha, že všetky horľavé látky sa pokryjú penou a nemôžu horieť, pretože sa k nim nedostala kyslík. Takže týmto príkladom vidíte, že aj hasiči vedia robiť zázraky a v lete vedia nasnežiť. Takže ja ďakujem.